Poď. Som veľmi rád, že sa nám podarilo uskutočniť tento prvý pretek, nielen pretek slovenského pohára, najmä pre mládež, ale zároveň aj medzinárodný pretek, ktorý prebiehal v nedeľu. Za veľmi dobrej účasti, veľmi silnej konkurencii, Drozdovo, tak ako už by som povedal štandardne, svojou traťou, verím, že nesklamalo a pripravilo veľmi zaujímavé podmienky. Trať tu je akože pomerne dosť technická, jedna z tých technickejších na Slovensku a mne sa páčila. I like it very much. The track was very good. I like the mud, so I enjoyed the race. Trať patrí medzi stabilné v slovenskom pohári. Rok čo rok organizátori sa tu snažia ešte šperkovať viac a viac. Yes, it's my first race in Slovakia, but the track was very nice. It could be my favorite track. Pretekárkami som sa už stretla aj na svetovom pohári na horských bicykloch. Samozrejme niektoré tie Češky ešte chýbali, ale inak super konkurencia. Jestem bardzo zadowolony. Udało mi się wygrać. Wyścig był bardzo ciężki, ale jestem zadowolony. V podstate tá situácia vo svete je, že není veľmi kde pretekať, čiže každý sa snaží využívať možnosť štartovať vôbec niekde. Myslím si, že sa tu zišla dosť taká vyrovnaná konkurencia, zodpovedajúce tej triede pretekov.